Zdravím všetkých požieračov jablk, alebo teda slušne povedané tých, ktorým chutia jablka alebo radi jedia ovocie a zeleninu a nevedia v obchode odolať takému niečomu, ako je toto. Krásne jablko, úplne nádherne červené, len do ňoho zahryznúť. Manželka však tvrdí, že na tomto jablku je nejaký povlak z nejakého vosku alebo čohosi, aby dlhšie vydržalo. Priznám sa, počul som o niečom takomto, aj som videl také youtubacké video, kde to chlapík oblial nejakou asi teplou vodou, dneska si to vyskúšame tiež. A jablko sa ošúpalo, alebo teda nejaká vrstva sa z neho ošúpala. A priznám sa, myslel som si, že to je len nejaký trik na to, aby prilákal ľudí a malo kopec videní, tak som tomu neprikladal nejakú vážnosť a rýchlo som na to zabudol. Ale manželka vravela, že v robote u nich to vyskúšali a vraj je to naozaj tak. Kúpili to v obchode a priznám sa, že je mi podozrivé naozaj to, že toto jablko je u nás v izbe pri bežnej izbovej teplote už 2-3 dní, vôbec nič nezmenilo sa, krásne stále, naozaj len ho zjesť. Aj by som s tým asi nemal problém, keby mi o tom nerozprávala, ako to robili v práci. Takže skúsime si to aj dneska a uvidíme, či je to naozaj tak. A potom je na vás, čo s tým. Takže ideme, zoberieme, mám tu horúcu vodu v termoske a skúsime to na to naliať. Neviem, či to je na tej kamere vidieť, ale dáme detail. Vidíte to? Teraz ten vosk ochladíme. Aha, kde je to krásne jablko? Sakra, a toto jeme? Jau! Dokeľu, čo to je, že to ani nejde dole? Pozrite na to, čo sa stalo z nášho krásneho jablka. Do prčic. A to je vosk? Však to... Vy ste si nemysleli normálne jablko, pochybujem, že toto urobí, že by to urobila tá šupa. To naozaj je na tom nejaký povlak. Ale čo to je? To není ani vosk. Takže toto jeme. Aby vám bolo jasné. Divíme sa svete potom, z čoho máme nádory. No, nedám to z toho dole, ale jablčko pôjde pekne, krásne asi do koša. No čo k tomu dodať? Fakt som z toho veľmi prekvapený. A to verte tomu, že nehľadám žiadnu senzáciu a nejsom žiadny bojovník proti nejakým dovozcom jablka alebo niečo, ale priznám sa, že takéto jablko už asi kúpovať v obchode nebudem. Myslím si, že taká známka, keď z toho bude trčať červík, tak ten mi asi povie, že asi na tom nič není, že radšej budem jesť to s tým červíkom. Ako takéto nádherné, krásne jablko, na ktorom síce krásne vyzerá, ale na ktoré je potiahnuté Boh vie čím, aby tak krásne vyzeralo. Takže je na vás, fakt nemám žiadne záujmy v tom, aby som bol propagátorom nejakých jablk, alebo ani jablka nepredávam, že by som chcel ničiť konkurenciu. Urobte si obraz sami, poprípade najlepšie skúste si takéto krásne jablko v nejakej predajni kúpiť
a vyskúšajte si to. Nechcem kaziť dobré meno reťazcu, kde sme to kúpili, lebo predpokladám, že to bude asi vec distribúcie a takéto jablká určite nájdete aj u iných predajcov, ako sme kúpili my. Takže je to na vás.